Je postupivý pešiak naozaj taký nebezpečný? Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri ďalšom videu, kedy si dáme taktický tréning alebo tréning taktiky a témou bude práve postupivý pešiak. Ale ešte predtým, než sa pozrieme na prvý zaujímavý príklad, ktorý som si dnes pre vás nachystal, budem veľmi rád, ak budete odoberať tento YouTube kanál. Samozrejme, zanecháte nejaké lajky, dislajky alebo komentáre pod týmto videom. A teraz sa už poďme pozrieť na prvú úlohu. Alebo teda prvý diagram. Vždycky vám odporúčam, aby ste si pauzli video, skúsili porozmýšľať nad vašim riešením, prípadne si ho napísali niekde na papierik do komentáru a potom si spoločne pozrieme riešenie. V tejto chvíli je na ťahu čierny a túto partiu môže vyhrať. A vyhrajú veľmi peknou kombináciou, takže pauznite si video. No a pokiaľ ste už napísali alebo máte v hlave vaše riešenia, poďme sa teraz spoločne na ne pozrieť. Verím, že s vám určite napadol nejaký taký ťah, ako dať šach tomu bielému kráľovi a vidíme, že čierny tu má veľmi nebezpečného pešiaka na G2. Ale ako to celé spraviť? Dáme šach vežou, biely vyhadzuje vežu a teraz prichádza práve ten vtip. Ak by totižto kráľ vyhodil, ak by teda biely vyhodil jednoducho tú vežu pešiakom a povedzme si aj postavil dámu, to je jedno, tak vlastne kráľ ju vyhodí a partia nejakým spôsobom pokračuje ďalej. Ale tu má čierny oveľa krajšie, dokonca efektnejšie riešenie, ktoré navyše priamo aj vedie k výhre. A to je obetovanie celej dámy, dáma na H2, šach. A toto je naozaj veľmi, veľmi nepríjemné, pretože v tejto chvíli kráľ vyhadzuje dámu a biely má o celú dámu a o celú vežu viacej, ale napriek tomu mu to nepomôže, pretože čierny teraz si postaví a presne tak, verím, že ste to aj vy napísali, si postaví jasca, dáva šach a zároveň je to vidlička. No a kdekoľvek ustúpi ten biely kráľ, tak čierny vyhadzuje dámu a zostáva tomu čiernemu jazdec do koncovky a túto koncovku už poľahky vyhrá, nakoľko povyhadzuje pešiakov a postaví si dámu. Takže ešte ja sa poďme pozrieť na túto krásnu kombináciu, kde trebalo nájsť v zásade dva pomerne ťažké ťahy. Hlavne teda určite dáma H2 je šach, ktorý stojím. Možno nie každý z vás počítal, ale pokiaľ áno, tak si môžete napísať jeden pomyselný bodík. No a teraz vychádza ešte tu tá krásna vec, že na pole premeny si nemusíme automaticky staviať dámu. Pokiaľ hrávate bleskovky na internete, je dosť možné, že máte nastavené tzv. Automatic promotion na queen, ale možno vám odporúčam si to zmeniť, pokiaľ to nie sú buletky, kde naozaj teda nemáte čas si vyberať figurku, ale pokiaľ hrávate nejaké 5 minútovky, pohodlne si tam nastavte, že si chcete vy vždycky zvoliť, akú figuru si postavíte, pretože sú prípady, kedy napríklad dáma, postavenie dámy môže viesť do matu. No a tu práve postavenie dámy by veľa neriešilo, ale postavenie jazdca je priamo vyhrávajúce. Dobre, poďme sa pozrieť na diagram alebo na úlohu číslo 2, ako sa vám bude dariť. V tejto chvíli si šachovnicu otočíme a naťahuje biely. Opäť si pauznite video, vezmite si času, koľko potrebujete, na rozmyslenie. Porozmýšľajte, táto úloha nie je úplne jednoduchá, ale verím, že na ňu prídete. Má opäť jedno pekné, efektné riešenie. No a keď ste si video pauzli a už máte zapísané svoje odpovede, tak sa poďme pozrieť na riešenie aj tejto úlohy. Pokiaľ by biely nejakým spôsobom čakal, čo sa bude diať, tak plán čierno je v podstate zlikvidovať pešiaka na D6. No a toho pešiaka na D6 v podstate kryje iba dáma, to znamená, ten čierny ho môže veľmi jednoducho vyhodiť a v zásade biely ho nemôže nijak zachrániť. Pokiaľ si myslíte, že ho nemôže nijak zachrániť, tak ste sa možno trošku mýlili, pretože je tu jeden ťah na jeho záchranu a takýto ťah tiež patrí do tej kategórie, do tej kolónky efektných, krásnych, nádherných, pretože biely zahrá úžasné beža H6,
a ide toho pešiaka, napriek tomu, že je na políčku, ktoré je ohrozené a kde vlastne môže o tú väžu ísť. No a čo sa teraz stane? Tak poďme si pozrieť najprv, ak by čierny sa rozhodol tú väžu vyhodiť. Ak by ju vyhodil, tak teraz príde šach s dámou. Král má iba jediné pole na G8, príde druhý šach. A to už vidíme, že je dvojúde. Král vstupí na F8, my vyhodíme tú väžu na C6. A v tejto chvíli bielý partiu vyhrá, pretože mu zostáva práve tento postupivý pešiak. Navyše ešte ohrozuje ďalších pešiakov a môže jednoducho tlačiť toho pešiaka dopredu do dámy. No ale čo v prípade, že po väža H6 sa čierny rozhodne nevyhodiť tú väžu, ale povie si, že dobre, on bude povedzme nejakým spôsobom čakať a zahrá niečo také ako dáma D7. A snaží sa toho pešiaka zablokovať, zafixovať, aby sa hlavne teda nemohol pohyňať dopredu na to pole premeny. No v tejto chvíli takisto ten biely tu má samozrejme záložný plán. Už musíme s tou väžou utekať, pretože ten šach, ktorý sme tu videli na D5, už by nám úplne nefungoval, nakoľko tá väža je teraz pokrytá od dámy. Takže jednoznačne z toho vyplýva, že musíme ísť niekde s väžou a ideálne tak, aby sme kryli stále toho pešiaka. A to je jediné pole a to je na E6. Dobre, ale teraz si na to pozeráme, že preba živel, ale však na E6 predsa tú väžu nám môže vyhodiť dáma. A toto je ďalší šokujúci moment. Tá dáma tú väžu naozaj môže vyhodiť, čo sa stane. A teraz prichádza práve postup nášho hrdinu partie D7. A biely si chce jednoducho postaviť dámu. Veľmi ťažko sa to tomu čiernemu zabraňuje, pretože aj keby niekde išiel napríklad dámou dozadu, tak takisto stále si postavíme dámu. Tak on ešte vyskúša ísť väžou na D6. A jednak ohrozuje toho pešiaka, jednak ohrozuje aj dámu a chce nám dať napríklad šach. No a teraz ale netreba sa samozrejme zlaknúť tzv. Duchov, ale treba zachovať ducha prítomnosť. A jednoducho pešiakom postupí dopredu, tentokrát si nestaviame jazdca, ale dámu. Presne tak. A dávame šach čiernemu kráľovi, naopak my. Veža vyhadzuje dámu, my vezmeme väžu, opäť dávame šach. Čierny má jedinú možnosť, nakoľko nemôže ustúpiť s kráľom, musí dať dámu na G8, aby tomu šachu zabránil. No a teraz, keď sa pozrieme na pozíciu, tak je úplne vyrovnaná, aj čo sa týka pešiakov, aj čo sa týka figur. Avšak biely sa teraz rozhodne nie vymeniť dámu, ale vyhodí pešiaka na B6. No a v tejto chvíli ten biely získava rozhodujúcu výhodu a partiu dovedie do víťazného konca. Dobre priatelia, viem, že aj táto šmakuláda sa vám podarila vyriešiť, no a do tretice všetko dobré, jak sa hovorí. Poďme sa na to spoločne pozrieť, čo nás čaká tu. Túto partiu alebo túto situáciu mám veľmi rád, pretože je to také prelínanie sa s koncovkami a voľnými pešiakmi a všetkým tým, čo s tým súvisí. Ale nechcem vám napovedať, takže opäť pauzite si video, čierny je na ťahu, čo vám napadne, čo by tu, akým spôsobom by tu mohol ten čierny vyhrať. No a ak ste si video pauzli a napísali nejaký váš nápad, tak určite vás zaujal pešiak na H3, ktorý sa nebezpečne blíži na pole premeny a chce sa premeniť na dámu. Tomu dokáže ten biely pomerne ľahko zabrániť, napríklad strelcom na D2, a tým pádom by tá väža toho pešiaka mohla vyhodiť. Alebo v podstate aj keby ten král sa tu nejak priblížil, tak môže potom toho pešiaka zlikvidovať. Ale všetkým týmto obranným manévrom dokáže čierny zabrániť efektnou, krásnou obetou, a to konkrétne obetou veži. Veža na D1 je to neuveriteľné, vyhrávajúci ťah, nakoľko v tejto chvíli ten pešiak jednoducho chce ísť dopredu. Pôjde dopredu a postaví si dámu. A toto je hrozba, s ktorou ten biely nevie dobre bojovať. Keby aj teraz tým strelcom ustúpil, tak jednoducho vezmeme vežu a partiu poľahky vyhráme. Jediná možnosť, taká akože logická, vyzerá, že vyhodí teda tú väžu s kráľom. Teraz v tejto chvíli má ten biely o celú väžu viacej, ale práve preto, že kráľ stojí teraz na políčku D1, tak odskok so strelcom neaktivizuje väžu a my pohodlne môžeme zahrať H2 a biely nemá žiadnu obranu proti tomu,
aby zabránil po premene pešiaka na dámu na poli H1. Veľmi, veľmi pekný príklad, ja to dám ešte raz naspäť, aby sme si to možno uvedomili, pretože podobný motív môžete využiť aj vo vašich partiách alebo vo vašich koncovkách, že v podstate dočasne obetujete nejakú figuru alebo pešiaka na to, aby ste, tak povediac, znehodnotili postavenie súperových figur, respektíve dostali ich do nevýhodného postavenia a potom realizovali ten váš plán, ktorý tu je naozaj evidentný, a to je ideálne postaviť si dámu z toho pešiaka, pretože je veľmi blízko pola premeny. Priatelia, na dnešný tréning je to všetko. Ešte raz vám ďakujem, pokiaľ sa vám tieto videá páčia. Budem rád za váš like, odber, dislike, komentár, čokoľvek zanecháte v komentároch. No a hlavne budem sa tešiť na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.